Libore, dneska se společně podíváme na neobvyklé práce bývalých youtuberů z kanálu Doxe. Děkujeme mu, pokud se na to vzpomenu, budete mít odkaz dole v popisku. Malý kanál, taky když tak můžete podpořit a vzhledem k tomu, že jsem byl taky jednu dobu relativně nedávno zaměstnaná kvínka, tak mě to docela zajímá, co teď ty kluci dělají. Vy se po něm saďte, vyčujte si cecíčky, Libor pustí íčko a koukneme se na neobvyklé práce bývalých youtuberů. Aj fusy máš také. Od povýšenia na riaditeľa miliónovej firmy až po predaj odpadkov zo smetného kontajnera. To dělá Vlček vlastně, že vybírá ty popelnice, to je srandička. Je zo pár bývalých youtuberov, ktorí sa dnes venujú pomerne nezvyčajnému povolaniu. Na čele s Jurajom, ktorý to dotiahol až na riaditeľa predaja v Jimbeame. Juraj Vie bol edukačný youtuber, ktorý tvoril krátke, vtipné a zároveň poučné videá. To jsem třeba vůbec nevěděl, já vím, že týpek teď flexí na TikToku, to je jediný, co o něm jakoby vím, že dělá. Si založil už v roku 2017 a odvtedy naň pridal viac než 100 úspešných videí. Tvoril obsah ako koľko čoho ťa zabije, čo vidia nevidiaci, alebo ako oklamať detektor lží. Jeho výrazný hlas s príjemnou hudbou sa stal ikonickým pre nespočetne mnoho divákov. Za svoju tvorbu získal viac než 200 000 odberateľov a stal sa jedným z najpozeranejších youtuberov u nás. Jako 200k slušných, jako už v té době, nevím, jestli to týpek dělá furt, asi pravděpodobně ne, když Jimbeamuje, že jo, ale je to cool. Táci však ani len netušili, že jeho videá už nebudú čoskoro sledovať tak ako predtým. Postupne sa Jurajová tvorba spomalila a nové videá začal pridávať len niekoľkokrát do roka. Fanúšikovia si tak začali klásť množstvo otázok. Neviete niekto, prečo už nevydáva videá? Juraj, kam si zmizol? Juraj už nevie. Hoci sa občas Juraj už nevie je jako docela funny, co si budeme povídat, Juraj už nevie je sranda, jako. Niekde na internete k svojej tvorbe sa príliš nevyjadroval. Niektorí ho dokonca označili aj za lenivého. Jediná vec, čo Juraj nevie, je pravidelne vydávať videá. Čo však ani len netušili, bolo to, že Juraj celý ten čas neoddychoval, ale mimo YouTube budoval úspešnú kariéru niekde inde. Počas pauzy sa mu podarilo vyštudovať vysokú školu v Prahe, zameranú najmä na financie a biznis. V apríli roku 2024 sa prihlásil na stáž do slovenskej firmy Jimbeam, kde sa mu nesmierne zapáčilo. Spočiatku sa venoval iba čisto marketingu, no po 6 mesiacov presmeroval svoj záujem na oblasť predaja. Venoval sa tu spoluprácam s veľkými obchodnými partnermi. Tak ono prodej je super, když se naučíš prodávat, tak jsi jakoby set, jo, hele, marketing a prodej, nebo marketing a obchod, když se naučíš, tak jsi jako úplně golden, protože můžeš dělat v podstatě cokoliv. A ideálně, když jsi na provizích potom, to je pak úplná paráda. Nastavovaniu cien, vyjednávaniu zmluv a taktiež riešil každodenné objednávky. Na tejto pozícii zotrval približne 8 mesiacov, až do apríla roku 2025, keď ho povýšili na vedúceho celého tohto oddelenia. Na rozdiel od stáže, tak začal riadiť rôzne stratégie a viesť tým ľudí, ktorí sa danej činnosti venujú podrobne. Popri práci v Jimbeame si taktiež vyskúšal aj DJing, no ide skôr o Ten DJ je takový jako funnel všech těch influencerů, že všichni to skúsají, vole, jednou. Níček, než o niečo, čo by ho dokázalo uživiť. Juraj v novej sfére uspel rýchlo a dá sa povedať, že si oproti YouTube aj finančne prilepšil. Kto si však zárobkovo vôbec neprilepšil, bol bývalý youtuber Jirka Král. No nevím, jako s tou agenturou si myslím, že si vydělá víc, než si tehdy vydělal na YouTube, ale tak třeba nám k tomu něco řekne. Jirka Král je jedným z najznámejších influencerov u nás. Poznať ho môžete či už z reality show Farma, YouTube, alebo dokonca aj samotného Instagramu. Istú komunitu si vybudoval práve už na spomínanej Farme a tak jeho prvé videá na YouTube okamžite zaznamenali. Musím podcenit, že týpek má 550 followerů nebo odběratelů, ty vole, a edit má fakt jako po piči, že šikovnej týpek, dejte mu ten odběr, ať má 1000, začne vydělávat a my se můžeme koukat dál, jo? Dejte mu tam ten odběr, děkuji. Znamenali obrovský úspech. Jirkova charizma oslovila tisíce divákov, ktorí hľadali každú z jeho herných sérií či vlogov. Časom to na neho však všetko doľahlo a práca youtubera ho začala stresovať. Mal pocit, ako by mal milión šéfov a už ďalej nevládal natáčať. Rozhodol sa preto túto kapitolu svojho života uzavrieť a koniec oznámil v svojom dokumente Byl jsem youtuber. Video mnohých ľudí sklamalo, no zároveň aj dojalo. Jirka sa cítil byť zaseknutý na jednom mieste a preto bol tento krok pre neho nevyhnutný. Tak on ten YouTube je takový jako začarovaný kruh, že se furt honíš za svým ocasem, abys uspokojil ty lidi, ale já to třeba mám rád, jako mě to fakt baví. Jo, i když občas nevypadám, i když občas píčuju, tak ve finále je to jako super. Já vím, jak natočit video, který bude 1 milion zhlédnutí. Já vím, jak to udělat, abych měl pořád 5 milionů zhlédnutí a pořád jsem byl jeden z největších youtuberů, ale
Ale nejhorší, že to říkají všichni, ale on tak většinou pravda úplně není, že já vím, ono funguje, dokud máš ten traction, ale jakmile si YouTube řekne, už ne, tak nemáš najednou, víš co. Binder done that, myslel jsem si to stejný, brácho. Už mě to nenaplňuje tím, že neobjevuju ty nové věci, nezískám ty nové achievementy, už prostě nejsem, už je to neposouvá nikam dál. Merch spolu s jeho kaviarňou Zetko následne ukončil a na istý čas sa po ňom doslova zľahla zem. V živote sa chcel posunúť ďalej a tak si spolu s bratom Petrom založil marketingovú agentúru s názvom Social Park. Keďže mu brat už dlhšiu dobu pomáhal so sociálnymi sieťami, obaja mali v tejto oblasti bohaté skúsenosti. Ich myšlienky sa potvrdili. Já furt ujebávám z toho editu, ty vole, týpek fakt šikovnej, jako jestli je nějak v CapCutu nebo v něčem, to asi nebude CapCut, že to už má nějaký After Effects, ale hezký to má, ty vole, poceňte to. A Social Park sa stal jednou z najúspešnejších marketingových agentúr. Spolupracovali so známymi značkami ako Zásielkovňa, Oral B, či dokonca aj Alza. Natáčali pre nich ako videokampane, tak aj rôzne reklamy. Podielali sa taktiež aj na inštruktážnych videách pre značku Red Bull, kde pomáhali jednoducho vysvetliť súťažné aktivity. Influencerov pravidelne dohadzujú aj obchodnému reťazcu Tesco a medzi ich najnákladnejšie projekty patrí reklama pre HBO, ktorej účinkoval dokonca aj Leoš Mareš. Po čase fungovania tejto agentúry je Jirka dokonca založil vlastný YouTube kanál, kde začal pridávať rôzne vlogy alebo ukážky ich práce. Napriek firemnému úspechu však tvrdí, že finančne sa má podstatne horšie ako počas svojej aktívnej YouTube kariéry. Tak je to jako v SROčko, že on, když jsi jako sám za sebe, tak těch peněz ti asi zbyde víc takhle, ale určitě se tam nebude úplně špatně, že co si budem. No cíti sa byť oveľa šťastnejší a nie je pod takým tlakom ako kedysi. Jirka si našiel náhradu za prácu youtubera pomerne rýchlo. To však neplatí pre Jakuba Smreka alias Freescoota, ktorý sa po Freescoot, ty vole, má boj, ten taky dělal všechno možný už, že? Skončení s tvorbou videí dostal do vážnych finančných problémov. Freescoot bol youtuber, ktorý natáčal prevažne videá z Fun fact, jak tam seděl v tom pokoji, tak to jsou dětský tábory z youtubery, že to byla prdel. Peškov, pranky, alebo aj reakcie. Na YouTube sa presadil aj vďaka kontroverzným tvorcom z TV Twix, s ktorými natočil niejedno virálne video. Avšak neboli to ani tak TV Twix, ako jeho rapový track s názvom 10.4.90. 10.4.98 narodil se kluk, byl to asi osud. Bomba. Ktorý ho preslavil najviac. V texte tejto skladby opisuje svoj životný príbeh, no k rapu to má pomerne ďaleko. Ikonický názov odkazuje na dátum jeho narodenia, čo divákom poskytlo ideálnu príležitosť každý rok túto pieseň znovu oživiť. Tak je to už takový jingle, jako už to skoro vánoční koleda pomalu 10.4., že? To má k dnešnému dňu až 160 000 dislikeov a namiesto fanúšikov si týmto Freescoot získal nespočetné množstvo hejtrov. Freescoot, gratulujem. Si jediný človek, ktorý dokáže stvoriť ešte horšiu pesničku ako Míša. Postupom času mu však došli nápady a jeho YouTube kanál začal pomaly upadať. Zatiaľ čo v jeho najlepšom období dokázal zarobiť aj 400 000 korún mesačne, dostal sa do bodu, kde nemal ani na jedlo a musel si požičiavať peniaze od kamarátov. Padl jsem do nějakých látek, ale jako by tady to bylo už hodně špatně, že jsem to dělal každý den. Jsem si půjčoval od někoho, abych zaplatil ubytování na hotelu na 10 dní, než jsme se odstěhovali do Německa, a prostě tam jsem jako scháněl vždycky peníze ze dne na den, prostě, aby jsme zítra si mohli koupit jídlo, jako v Německu. Ne, tady v Praze ještě, než jsme jeli do Německa. A v Německu ten první měsíc, než jsem dostal jako peníze za první výplatu, tak taky jsem jako musel žádně vlastně ještě si půjčovat vlastně, který jsem už jako splácel, to bylo od kámošů, ale taky jsme řešili prostě, že jsem prostě neměl co jíst, že jsem fakt jako neměl prachy na to, abych si zítra něco koupil. Ono je to rychlý, že obzvlášť s těma drogama, tam to pak lítá zprava, zleva, naštěstí to nikdy nenecházejí do takového problému, ale lidi s tím mývají problémy veliký, že? YouTube mu úplne prestal zarábať a tak sa zamestnal ako predávač v trafike svojho kamaráta. Zatiaľ čo sa mu niektorí pre túto nezvyčajnú prácu vysmievali, iným sa páčil jeho priateľský prístup k svojim zákazníkom. Počas smeny im dával rôzne hádanky o nákup zadarmo, tancoval s nimi, alebo si s nimi dokonca aj vypil. Dělal jsem tam party najednou, že někdo přišel třeba pro panáka, tak jsem úplně switchil vypínačem a bylo tam jako, prostě jako lasery a hudba hrála a tak, prostě fakt jsem si z toho dělal krásný podnik a hrozně mě to bavilo. Netrvalo však dlho a na túto prácu zanevral. Presťahoval sa do Nemecka a začal si tam privyrábať prácu v sklade. Diváci sa opäť rozdelili na dva tábory. Tak ta práce ve skladu je v Ecovílu českém, to jsou koloběžky, že v Německu dělal elektrikáře. Já Jakuba znám, takže jako vím ten co dělal, ale nevadí, to je jedno. Verejne známej osobnosti na trafikanta a z trafikanta na skladníka. Čo bude ďalej? Niektorí však práve toto neobvyklé povolanie dokonca ocenili. Zaujímavé, že keď je niekto influencer, tak ľudia majú reči, že to nie je práca a nech si skúsi pracovať rukami. A teraz keď to urobí, tak sú tu komenty typu to ako si dopadol z influencera skladník. Freescoot negatívne komentáre ignoroval
nevyjadroval ani nechal sa nikým ovplyvniť. Pomaly sa však chcel posúvať ďalej. Dal preto výpoveď aj tu a zamestnal sa ako elektrikár v dátovom centre opäť v Nemecku. Podarilo sa mu získať už aj lepší plat, a to presnejšie 20 eur na hodinu. 20 eček na hodinu dobrých, veď? 20 eček dobrých, kto to má? Čože? Tento človek robí každý týždeň niečo iné. Aj napriek veľkým dlhom Friskut zobral život do vlastných rúk a vyzerá to, že sa mu celkom darí. Našiel si podporujúcu priateľku a dnes tvrdí, že najhoršie už majú dávno za sebou. Kto sa však z najhoršieho stále nedostal, je bývalý youtuber Ondra Vlček, ktorý sa dnes živí zberom odpadkov. Lútí, že on má tu facebookovou skupinu, že našlo se v kontejneru. On jako hodně lúter, jako ten Vlčák. Ondra Vlček je jeden z mála youtuberov, o ktorom počul už takmer každý. Či už to bolo kvôli jeho podivným strašidelným videám, alebo kontroverznému vzťahu s 13-ročným dievčatom. Kdo mohl zakontrolovať? Jo, to byly dobrý časy, to byla bomba. V čase, keď mal on sám 22 rokov. Spočiatku mal jeho kanál ale skutočný úspech, no kreativita časom opadla a Ondra sa postupne stal jeden z najbizarnejších youtuberov u nás. Netrvalo dlho a jeho najvernejší fanúšikovia sa obratili proti nemu. Videá už nemali také dosahy ako predtým a reakčné kanály mu nedali vydýchnuť. On je nejhorší, že prostě jakoby, kdyby vytrval, tak by to asi přešel a vydělával by dál. Teď je to fakt jako nesmysl cinkačka z toho YouTube. To je nejhorší, to vole, že abych vydělal to, co vydělávám teď, tak bych musel otočit třeba 3 miliony views jako předtím. Teď stačí výrazne míň. Na deň sa po ňom doslova zľahla zem, pričom nikto si to ani len nevšimol. Je celkom husté, ako extrémne rýchlo sa stal tak hrozne irelevantným, že si skoro nikto nevšimol, že nerobí content už skoro rok. Za mňa výhra československej scény. Ondra sa odmočil na všetkých sociálnych sieťach a niekto teď streamuje na TikToku, že skérovaný ruce a streamuje na TikToku s nejakou mladou holkou. Jeho bývalí fanúšikovia začali pátrať, čo sa s ním vlastne stalo. Odpoveď však prišla veľmi rýchlo. Diváci ho začali stretávať, ako sa prehrabáva v smetných kontajneroch pred ich domami. Nebolo by to až také prekvapivé, pretože Ondra túto činnosť kedysi dokonca aj natáčal. No keďže už z YouTube nemal žiadne zárobky, vyvolalo to v ľuďoch množstvo otázok. Odpovede sme sa dočkali, až keď jeden z jeho fanúšikov objavil Ondrové príspevky vo facebookových komunitách zameraných na tzv. Dumpster diving. A to je snad jeho skupina, tohle, že našlo se v kontejneru. On je jako správce nebo majitel té skupiny. Tá vyhľadávanie zaujímavostí v odpadkoch. Ukázalo sa, že Ondra si aktuálne zarába predajom starožitností a iných vecí, ktoré nájde práve v smetných kontajneroch. Jeho príspevky sa začali objavovať po celom Facebooku a niekedy to dokonca zašlo do pomerne bizarných situácií. To, čo Ondra jeden deň našiel, druhý už predával na svojom účte a to bez akejkoľvek zmienky o pôvode. Záujemcovia to však rýchlo otalili a tak sa rozhodol ďalej nič netajiť a ceny týchto úlovkov písal priamo k príspevkom hneď po ich nájdení. Tvoje vem se tady popelnice a chci za to líťo. Jako bunda je to fresh, jako Zdeňkovi by se líbilo, on to má rád tyhle věci, ale jako litr za bundu z popelnice je docela diabolikl. Jako. Na začiatku pridával svoje nálezy len raz za čas, no postupom času sa jeho aktivita výrazne zrýchlila. Z top člena skupiny Našlo se v kontajneru sa postupne dopracoval až na jej moderátora. Alebo dokonce moderátor, myslím, to je jeho, ale tak možná sa propracoval brick by brick. Starožitnosti začal zbierať naozaj vo veľkom a predával ich nielen cez Facebook, ale aj na rôznych online bazároch. Bral takmer všetko, od príborov cez detské hračky až po objekty, ktoré ani sám nedokázal pomenovať. Čoraz častejšie taktiež stretával svojich bývalých divákov, ktorí sa nevedeli prestať čudovať jeho koníčku. Nedávno som Ondru stretol, keď bol na poli v kontajneri. Chcel som mu dať peniaze, nech sa v tom nemusí hrabať a môže sa najesť, ale urazil sa a niekam odišiel. Myslím si, že šiel do kontajnera o 2 ulici ďalej. Ondreja stretávam 2-krát až 3-krát v týždni a sem tam aj s mamičkou. Kontajnery kontroluje stále. Tak on jako to má jako biznis, že on to nedělá jako, že by potřeboval na jídlo, že on prostě to vyloví něco zajímavého, prodá to, že jo, železo jde na šroťák, že jo, kabely jdou na šroťák a ten, že jo, a zajímavé věci prodá jako na internetu, že jo, to není to tvůj bezdomovec, co tam hantí jídlo. Ondra pôsobí tak, že sa ani neusiluje nájsť si inú prácu. To však neplatí pre bývalého youtubera Koga, ktorý mal hneď niekoľko pokusov. Daniel Sebastian Strauch, známy taktiež pod prezývkou Gogo, bol jedným z úplne prvých youtuberov u nás. Bol priateľský, vtipný a dokázal ľudí Gogo Blackface, ten nejlepší věc, jako Nutella. Zabávať celé hodiny.
Gogo bol taktiež prvým youtuberom, ktorému sa podarilo dosiahnuť 1 milión odberateľov čisto pomocou československého publika. No aj keď tento milník predstavuje obrovský úspech, malo to na neho presne opačný efekt. Stratil cieľ, za ktorým sa celé tie roky hnal a práca youtubera ho pomaly začala unavovať. Ještě Gogo je pořád největší youtuber i po těch letech, co nic nedělá, víš co? Podle mě furt má top jedničku jako Čech nebo československý, že? V istom čase sa tvorba videí nepovažovala za plnohodnotné povolanie a práve aj to bol jeden z dôvodov, prečo v tom už nechcel pokračovať. S nástupom novej vlny tvorcov v roku 2019 sa vzťahy medzi pôvodnými youtubermi rozpadli a Gogo úplne vyhorel. Bez varovania prestal natáčať a nezanechal po sebe ani rozlúčkové video. Vtedy však ešte netušil, že toto rozhodnutie bude jedného dňa ľutovať. Cieľom dokázať divákom, že dokáže uspieť aj mimo YouTube, si založil vlastnú produkčnú spoločnosť Deadline, ktorá sa špecializuje na réžiu hudobných videoklipov a reklám. Jeho práci patrí napríklad réžia videoklipu k skladbe Instagram od Rytmusa a Ega, či klip k pesničke Do Everything od DJ Mayreho. Medzi jeho reklamných klientov patria značky ako Garnier, L'Oreal alebo Telekom. Na rozdiel od Jirkovej agentúry Social Park, táto firma nefunguje ako samostatná agentúra medzi klientom a finálnym produktom, ale skôr ako dodávateľ služieb pre tieto agentúry, práve ako Social Park. Aj keď Gogo tvrdí, že réžia je jeho hlavná činnosť, ktorej sa naplno venuje, mnohí ľudia o tom pochybujú. Jeho produkčná firma nemá žiadne verejné portfólio, neexistuje k nej žiadna webová stránka a tak o Gogovej réžii vieme len z jeho rozprávania alebo Instagramu. Jediná vec, ktorá mi na tom nesedí, je, že Gogo skoro nikde nehovorí o tej agentúre, nemá web a na Instagram nedáva skoro nič. Chápem, že je možné, že zákazky dostáva po známostiach a odporúčaniach, ale aj tak mi to nedáva zmysel, že by takáto filmová reklamná agentúra nedávala o sebe nikde vedieť a neprezentovala svoje služby. Jakoby je to tak, když o tobě nikdo neví, tak tě, víš co, protože kontakty dojdou, že potřebuješ to portfólio. Ja ako potenciálny klient ani neviem nájsť, čo vlastne vytvorili a dokonca ani neviem, kde ich mám kontaktovať. Gogo však neostal iba pri réžii. Založil taktiež startup s názvom Promobay, ktorého cieľom bolo prepojiť influencerov so značkami. Malo ísť o vývoj reklamnej platformy, ktorá by toto umožňovala. Myšlienka... A tak těch už tady bylo, že jo. Tyhle tady jsou takovýhle jako tržiště vlastně influencerský. Bola jednoduchá. Dať každému možnosť stať sa influencerom. Avšak aj keď tento projekt vyzeral nádejne, firma podľa dostupných informácií zisková nikdy nebola. Hoci Gogo Promobay stále uvádza na svojom profile, webová stránka už neexistuje a sociálne siete tejto firmy sú roky neaktívne. Možno práve toto bol ten veľký... Možná Gogu v problém trošičku tá aktivita, no. Cieľ, o ktorý sa Gogo pokúšal, no keď nevyšiel, rozhodol sa vrátiť späť k natáčaniu a réžii. Tam je to všetko začalo. Za svoju kariéru stihol Gogo natočiť aj zo pár prankov. Našťastie, všetky dopadli pomerne dobre. Ak ťa však zaujímajú pranky youtuberov, ktoré... Ok, na to se možná podíváme příště. Zajímavý video určitě, tako nedozvěděl jsem se nic moc jako zajímavého, jenom to, že Vlček to prodával za nesmyslný ceny, ale video to bylo cool, takže děkujeme Doxemu, tady kanál jeho, podíváme se na, teda dávám to do popisku, že se když tak můžete podívat sami. To bude ode mě pro dnešek zatím úplně všechno, vy se mějte krásně, uvidíme se nějakého dalšího videa, zatím a